Aká je tvoja obľúbená kniha? Erich Kästner, Fabian, príbeh jedného moralistu. Ja mám veľmi rada Roald Dahla, jeho poviedky a milujem aj knihu Čarodenice, Kamoš Obor a Portrét Doriana Graya, čo je vlastne Oscar Wilde, takže to sú takí moji najobľúbenejší autori. Za čo najviac utracate? Knihy. Ja najviac asi za jedlo, pretože mám veľmi náročného priateľa, teda vlastne už manžela, a on veľmi rád je, takže máme radi takú zážitkovú kuchyňu. V akej dobe by ste chceli žiť? Teraz. Ja v 20. rokoch New York. Najväčší prehrešok? Ja mám pocit, že každý deň urobím nejaký mini prehrešok, ale nič konkrétne mi teraz nenapadá. Ale týka sa to veľakrát jedla. Už som sa tak vekom nejak naučila, že akýkoľvek prehrešok je skôr taký nejaký malý pôžitok a snažím sa tešiť sa viacej zo života a nevyčítať si tie prehrešky. Takže asi nemám taký nejaký veľký. Ktorú krajinu milujete? Ja milujem Nemecko a konkrétne Berlín, lebo je to veľmi inšpiratívne miesto. Mám veľmi rada bicykle, vždy si požičiame bicykle, keď sme tam, a je to veľmi môjmu srdcu blízka krajina. Ja milujem Slovensko, pretože som hrdá Slovenka a mám rada naše hory a našu prírodu a tak nejak sa tu cítim doma. A ja mám rada Slovensko. Veľmi. Čo je pre vás základ šatníka? Dobré džínsy, taká klasika, že dobrý kabát, biela košela a kvalitné topánky kožené na platforme u mňa, lebo nemám rada podpätky. Možno biela košela? Opakuješ. Čo je pre vás vôňa detstva? Modrá indulona. Vanilkové rošteky, Vianoce. A ja mám ešte kašu. Ako sa volá? Krupičná? Krupicová kaša s gránkom. Tak to je ešte taká vôňa detstva. Srdcová pieseň? V dolinách. Bittersweet symphony som mala veľmi rada jeden čas. Čo by mala mať každá žena v kabelke? Červený rúž a peniaze. A ja sa chcem povedať, že peňaženku, aby sme mohli byť závislé a nemuseli sa nechať pozývať, aby sme mali našu kávičku. Tajný sen? Ísť s mojim manželom do kozmu, lebo to miluje a miluje vesmír a rada by som mu to splnila. Chcela by som sa naučiť hrať na tej fujare. Už aj vie a už som aj hrať. Začala sa učiť, ale samouk a tak, nejde mi to moc. Maličku. Je to také, no mám ešte čo robiť, ale tak je to sen. Wow, ďakujem.